Konečne máme deň daňovej slobody. Ale žiaľ Bohu, máme ho pár dní neskôr ako minulý rok a ešte neskôr ako to bolo v predchádzajúcom roku. Znamená to, že pracujeme pre štát dlhšie a o mnoho menej pracujeme pre seba. To je klasický následok socialistickej politiky a typický následok Ficovej politiky. A to ešte vôbec nie je do toho započítané zadlžovanie, ktoré tu každým dňom naberá na sile. Denne asi 850 miliónov korún sme v mínuse, ďalších a ďalších. A to bude znamenať, že raz to bude treba splatiť. Preto naozaj s touto politikou treba čo najskôr skoncovať a vrátiť sa na cestu znižovania daní, aby ľuďom zostalo viac v peňaženke, aby mali viac pre svoje vlastné použitie, aby sme mali deň daňovej slobody čo najskôr. A ja si stále myslím, že tá vízia 15% spravodlivosť pre všetkých je dosiahnutelná a čo najskôr by sme sa k nej mali a mohli dopracovať.